Dajte nám prácu, dajte nám robotu, lebo dokiaľ nebudeme robiť, my nebudeme žiť, nebudeme jak vychovať deti. Deti nepôjdu do školy. Bude problém a veľký problém. Oni už teraz nemajú niektorí ľudia čo jesť. A čo bude ďalej? Čo bude ďalej? Chcel by som sa spýtať, keď takto nerobí a má nejakú požičku, tým prípade, že stratil zamestnanie a nikto nezoberie do roboty, tým pade nemôže jak platiť. A má problém zase. Exekútora bude na ulici. Jak, z čo budeme robiť? Dajte nám prácu. Ďakujem pekne. Chceme prácu, chceme robiť, chceme, že by nám dávky neznižovali. Nechcú cigáni, že by boli čipové karty. Chceme žiť tak, jak žijú aj bieli občania. Chceme, že by naše deti sa učili v škole dobre, že by mali dobré výsledky. Hej, treba dať prácu všetkým. Všetci sme občania Slovenskej republiky a treba naozaj začať bojovať proti chudobe, proti diskriminácii. A čo by som vám ešte povedal, chodím veľa po osadách, naozaj sa mi slzy tlačia do očí, keď vidím, ako Rómovia biedne žijú. Je to bohužiaľ smutné, že Rómovia si predali svoje hlasy. Musíme sa však z druhej strany uvedomiť aj to, že naozaj sú medzi nami a neprispôsobili. A všetkých nás hádžu do jedného vreca. Tento úrad zamestnáva 50 ľudí a rozdáva peniaze niekde na úrovni 800 000 eur. On minie ten úrad na svoju prevádzku viac ako poskytuje pomoc. Ja len čisto z takého jednoduchého pohľadu mi to príde absolútne nelogické, čo to je a čo tých 50 ľudí tam robí. A mrzí ma to, že si tí ľudia dali robotu a že obvolávali starostov v Rakústoch a neviem kde všade ľudí, aby ich odhovárali dnešného stretnutia. Pod nejakou hrozbou, nejakej bezpečnosti alebo neviem čo. Naozaj toto ma mrzí. Mrzí ma to zvlášť za to, že to bolo zo štátneho telefónu v pracovnej dobe. Takže to sú veci, ktoré ja nesúhlasím plnohodnotne, aby sa